Ahojte všetci moji sledovatelia. Aj vy neznášate cibule, však len z toho slzia oči. Dneska si jednu takú zničíme. Časa, môžeš zapáliť. Už sa to robí a chytilo sa to. Chytilo. Ojojoj. Jej do nenky. GG cibula. Tam je. Hento je cibula. Trochu ma pália prsty z toho kamerovania. Ticho, Josa! Josa tu vyvádza, no. Čo už. Cibula je pekne obhorená. Dúfam, že bude dobre smažená. Ha, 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 ha. Tak treba tým cibulám. Iba z nich štípu oči a nič dobré nerobia. Teraz sú upálené. Aha, dáme tam aj takýto lístok. Nemajú prečo kvôli vám štípu ma oči, tak teraz horíš. Josa! To zdochlo. Josa! Áno. Ono to zdochlo. Čo už? Už nemáme pepaná. Čo teraz, vole? Tá cibula ešte nie je urobená. Ale dymí to pekne. Veru, tiež si hovorím. To je tá Počkaj. cibula. Áno. Ojojoj. Prečo to zase zhaslo? Oh yes. Maj sa, cibulka. Vyprážaná cibula. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Pomaličky tá cibula už aj zhorí. Tak jej treba iba z nej štípu oči. Nie, ono to zdochlo. Už to začalo a zase zdochlo. Ručuja. Už to zase horí. Nice. Pekné plamienky. Cibula už za chvíľku bude usmažená. To je cieľom dnešného videa. Uškvariť cibulu na popol. No na popol možno nie, lebo by to trvalo 100 000 rokov, ale aspoň takto, ako je teraz. A to má za to, že z nej štípu oči. Áno, Josinko, správne. Ešte jej tam podpál. Nice. Oh yes. Tie plamene teda šľahajú chvíľami. Ježiši, kameraman, točno. Cibula, cibula. Myslím si, že tá cibula je upečená. Čo si myslíš, Josa? A ja si myslím. Budeme podávať aj na obed. Tiež si myslím, ale to až v druhom videu. Mama a ja sa určite poteším. Tiež si hovorím. Ak chcete vidieť, ako to máme aj naservírujeme, dajte like a odber.